Olej pomazania, ktorý láme každé otroctvo a uzdravuje každú chorobu, je podľa Biblie ten najvzácnejší. Kňazi ho museli urobiť podľa špeciálnej receptúry, ktorú nesmeli nikdy zmeniť. Čo to k nám prehovára dnes? Pamätajte na to, že Titanic stavali profesionáli, ale archu amatér Noé. Noé bol však pomazaný amatér. Je určite jasné, ako veľmi potrebujeme hojnosť tohto vzácneho oleja pomazania, ktorý reprezentuje moc a prítomnosť Ducha Svätého dnes. Boh má však niekoľko podmienok. Receptúra je svätá a nikdy sa nezmenila. Je letničná nedeľa, tak budeme hovoriť aj o letniciach, budeme hovoriť o Svätom Duchu, budeme hovoriť o oleji pomazania. A chcem začať takou zvláštnou kapitolou, alebo takým miestom, ktoré nečítame často, ale také svetlo mi prišlo do tejto oblasti a chcem hovoriť o tom, že akým spôsobom môžeme mať hojnosť oleja pomazania na svojej hlave. Lebo Boh chce, aby sme mali hojné pomazanie ako jednotlivci, ako služobníci, tak i celá cirkev. Hojné pomazanie Svätého Ducha. Hojné pomazanie. A v 30. kapitole Exodus 2. Mojžišovej čítame o oleji na pomazávanie a inštrukcie na to, akým spôsobom tento olej na pomazávanie sa mal pripraviť. Viete o tom, že v Novom zákone ten olej symbolizuje pomazanie Svätého Ducha. Biblia hovorí, že to pomazanie, ten olej v nás má zostávať permanentne, bez prestania. A tu čítame taký ten tieň, alebo taký prapočiatok, taký prapôvod toho, že čo to má byť tento olej na pomazávanie. Od verša 22, dúfam, že vás nestratím, keď budem čítať z Exodus z doby Mojžišovej. A Hospodin hovoril Mojžišovej, riekol, a ty si vezmi voňavých vecí najprednejších. Samotečúcu mirhu, potom voňavú škoricu, potom voňavú trstinu, potom olivový olej. Bolo 5 ingrediencií na vyrobenie tohto špeciálneho oleja. Ja som si pripravil takúto nedokonalú ilustráciu pre vás, aby ste nezabudli, o čom dnes budem hovoriť. A to je pravdepodobne čitateľné len pre veľmi zdravých ľudí v prvej rade alebo v druhej. Ale toto som dal aj na obrazovku, potom to tam môžeš dať. A chcel som vám ukázať, že nech toto symbolizuje ten olej pomazania, lebo v starej zmluve vylievali na kňazov z tohto oleja v hojnosti a ten olej symbolizoval, že boli oddelení pre Pána. Bratia a sestry, kto z vás je oddelený pre Pána? Halelúja. Kto je kňazom Hospodinovi na tomto mieste? Môže byť pastor, ty si kňaz. Koľko sú tu kňazi spolu so mnou? Kňazi Hospodinovi, lebo v starej zmluve, ešte budeme sa veľmi venovať tomuto, v starom zákone, v starej zmluve boli kňazi synovia Áronovi alebo Leviti, ale v novej zmluve sa vymenilo kňazstvo, aj sám pán Ježiš nebol z levického rodu, ale bol z poklenia Júdu a tam, kde sa mení kňazstvo, tam sa mení aj zákon. A tak v novej zmluve, ste so mnou, či som vás stratil? V novej zmluve už viac nie sme kňazmi podľa narodenia, ale podľa vyvolenia, ako Šarlotka dneska hovorila. Už viac nie sme podľa toho, že sme narodení s istými darmi alebo s istými obdarovaniami, ale sme povolaní z milosti Božej pred večnými časmi, aby sme boli kňazmi najvyššieho Boha. Povedz to susedovi na pozbudenie, povedz to, ty si kňaz najvyššieho Boha. A ten kňaz bol ustanovený, to nebolo len také malé pofrkanie olejom, ale naozaj sa lial ten olej v hojnosti na kňaza, ktorý bol oddelený do služby. A ten olej pomazania
bol zložený z mirhy, zo škorice, z voňavej trstiny, z kasia a z olivového oleja. Veľmi tomu nerozumiem, ale všetko to bolo voňavé. A táto ingrediencia bola veľmi vzácna. A začnem tým, že je tu napísané v tom verši 23, že má zobrať voňavé veci najprednejšie. Alebo ekumenicky hovorí najvzácnejšie voňavé látky. Alebo iný preklad hovorí voňavé látky najlepšieho druhu. A to je pomazanie Svätého Ducha. To je ten najprednejší, najvzácnejší dar, najvzácnejšia vôňa. To je obraz na pomazanie Svätého Ducha. To je to najvzácnejšie, čo v živote môžeme mať. Ak máme tento olej pomazania vzácny, potom budeme zažívať Božiu priazeň v práci, v našej škole, v našej rodine. Ten olej, bratia a sestry, nie je len pre pastorov, misionárov, pre ľudí, ktorí išli do Ugandy, pre ľudí, ktorí stoja tu na pódiu, ale ten olej pomazania je pre každého jedno z nás. Ten olej nám dáva priazeň, ten olej nám dáva schopnosť, aby sme uspeli v živote. A vo verši 25 pokračujeme ďalej v tom, ako popisuje stará zmluva výrobu tohto oleja a hovorí, spravíš z toho olej na sveté pomazávanie. Verím, že aj dnes ráno tento olej bude uvoľnený na toto miesto, na sveté pomazávanie. A potom pokračuje v tých detailoch a hovorí verš 26 a pomažeš ním stán zhromaždenia a trúlu svedectva. Stôl, všetky jeho nádoby, svietnik, všetky jeho náčinia i oltár na kadenie. A potom verš 29 a posvetíš tie veci a budú sveto svetým, všetko, čokoľvek sa ich dotkne, bude sveté, pomažeš aj Árona a jeho synov a vysvetíš ich, aby mi konali kňazskú službu. Halelúja. Ten olej nás má oddeliť pre svetú službu, pre kráľa kráľov. Bratia, sestry, kto verí, že v dome Božom má byť svetosť? Že my ako kňazi sme nositelia tohto najprednejšieho oleja, tejto najvzácnejšej voňavé látky, tohto oleja najlepšieho druhu. Zďaleka to nie je len hociaký olej, neviem, akú máte skúsenosť v cirkvi, ale keď sem prichádzame, tak tu stretávame, zažívame autentickú, skutočnú prítomnosť Svätého Ducha. Je to vzácny olej, bratia a sestry, kto povie amen na to? Amen. Je to veľmi vzácny olej, špeciálna receptúra, ktorú nemožno napodobniť. Budeme potom čítať, že Boh zakázal akúkoľvek napodobeninu, akýkoľvek falzifikát. Musí tam byť ochranná známka. Autorská ochranná známka, lebo napodobeniny sa trestajú. Boh povedal, že verš 32 nevyleje sa na telo človeka a čo do miery jeho zloženia nespravíte jemu podobného oleja. Svätý je a svätý vám bude. Kdokoľvek by spravil podobnú masť a kto by z nej dal na cudzieho, vyťatý bude zo svojho ľudu. My nechceme cudzí olej, my nechceme cudzí oheň, my chceme len ten pravý, najprednejší. So špeciálnou receptúrou z tých piatich mastí, ktorým vy ženy lepšie rozumiete, ja rozumiem olivovému oleju a možno kasí trošku a škoricovému, škorici rozumiem a je tam nejaká voňavá trstina, to už vôbec nerozumiem. Ale bola to špeciálna receptúra, ktorá sa nesmela napodobňovať. My v cirkvi potrebujeme skutočný olej Svätého Ducha. My sme kňazi živého Boha, bratia a sestry. Kto na to povie haleluja? My sme kňazi živého Boha a on nás pomazal týmto svätým olejom pomazania. Oddelil nás pre svoju službu a my ho potrebujeme dobre strážiť vo svojom živote. Potrebujeme dobre strážiť svoje srdcia, aby sme boli dobrými nositeľmi tohto pomazania Svätého Ducha.
s Adriánom sme sa trošku zdierali, ja som, on chodí evangelizovať a používa jedno svedectvo, ktoré som kedysi spomínal, a to bolo o tom Benovi Priestovi, ak si pamätáte, ktorý bol na drogách, ktorý bol veľmi, veľmi zlým človekom, ale Boh ho zázračne spasil, zázračne sa obrátil a on založil motocyklový kresťanský gang, ktorý nazval Tribe of Judah. Tak ako je gang nejakých pekelných motocyklistov, tak on založil takýto gang, že kmeň z Judu. A on hovorí, že ak ťa Pán Ježiš zachránil, budeš vedieť, že ťa zachránil, pretože to je podobné, ako keby ťa zrazil kamión. Lebo sú ľudia, ja neviem, či ma Pán zachránil. Vedel by si, že ťa zrazí kamión, či nie? Ťažko povedať, možno by si to už potom fakt nevedel. A zvlášť my, ktorí sme išli v protismere, neviem ako vy, ale ja som išiel vo vážnom protismere a s Kristom to bola čelná zrážka. Nemôžeš povedať, že neviem, či som bol spasený. A ešte máme svoje zápasy. Priznajte sa, kto má ešte svoje zápasy? Ako mi to jeden pastor rozprával, že sa obrátil mladý reper a vydával svedectvo pár týždňov po obrátení. Hovorí, tak bratia a sestry, tak ja som sa obrátil a ešte to všetko neviem, ale už idem za Ježišom. A s tými rukami robil to, čo ja neviem. Ešte stále mal svoje reperské ťahy, ale už to bol človek, ktorý bol naplnený Duchom Svätým. Kňaz živého Boha, oddelený pre kráľa kráľov. A my dnes hovoríme o oleji pomazania, ktorý je svätý, ktorý sa nesmie napodobňovať. Olej, ktorý steká po brade Áronovej až po podolok rúcha. Žalm 133, ja som rozmýšľal, že zoberiem sud z našej záhrady, lebo by som nevedel dostatočne ilustrovať tú nádobu Božiu, z ktorej tečie to pomazanie do našich životov. V starom zákone bol pohár plesania, pohár spasenia, ale v novej zmluve je to studnica, z ktorej príští tá voda do večného života. A tak ten kňaz bol oddelený tak, že sa lial olej na ňo a ten olej stekal cez bradu Áronovu až po podolok rúcha. Len ako to hovorím, vnímam pomazanie. Verím, že aj teraz ten olej steká, bratia a sestry, od vrchu až po spodok, od prvých po posledných, od slúžiacich po uvádzačov, cez učiteľov nedelnej školy, cez naše deti, že ten olej má stekať cez bradu Áronovu až po podolok rúcha, aby celá cirkev bola namočená v olej Svätého Ducha, ktorý je najprednejší, najvzácnejší, jediný, ktorý sa nedá napodobniť. Ten olej má stekať. To nebolo len také malé pokropenie olejom, ale to boli prúdy. Ukáž taký ten obrázok, som ti tam poslal, Lacko, aby som čo najviac vám zdôraznil to, čo chcem dneska povedať. Používam všetko, čo môžem. A chcem vám odovzdať to, čo som sám prijal od Pána. Lebo my chceme viac pomazania v cirkvi. Halelúja! My chceme viac pomazania v našich životoch. A takto to bolo, takto oddelovali kňaza, keď z takéhoto šofaru, z takéhoto rohu vylievali hojnosť oleja, pomazania. A ten druhý obrázok je takou ilustráciou pre to, čo Pán Ježiš robí nad každým z nás dnes ráno na tomto mieste. Vylieva olej pomazania na nás. Kto povie amen? A keď ten olej takto stekal, tak ten kňaz ako sa hýbal, tak sa mu ločkalo v topánkach. Neviem, či to slovo ločkať sa tu hodí v Bratislave. Ondrej, ty vieš, čo je ločkať? Že išiel ten olej, nebol len trošku na jeho temene hlavy, ale ten olej stekal po celom tom rúchu a ako sa hýbal, tak sa diali dve veci. Tá prvá je, že zanechával vo svojich šlapajách stopy oleja. Halleluja. Aké stopy zanechávame vo svojich šlapajách? Vieš, ako bol plný toho oleja, ako sa mu ločkalo. Jenny, ja neviem ti povedať, ako sa povie ločkať. To neviem preložiť ani ja.
A znamená to, že bol tak plný oleja, že kamkoľvek išiel, tak jeho šlapaje boli nasytené tým olejom. A to je moja výzva pre nás všetkých, aby sme zanechávali také šlapaje, ktoré budú plné oleja Svätého Ducha, plné oleja pomazania. Možno ste počuli o evangelistovi, ktorý sa volá D.L. Moody. Pred vyše 100 rokmi žil. Koľko počuli meno D.L. Moody? A D.L. Moody sa stal veľkým človekom pre Božie kráľovstvo a 100 000 ľudí priviedol ku Kristovi. Ale málo kto z vás, ani ja sám, som nepoznal meno Edward Kimball. A Edward Kimball bol jeho učiteľ nedelnej školy. A D.L. Moody bol obuvníckym učňom. A tento neznámy učiteľ nedelnej školy, musím si ho prečítať, lebo ja ho nepamätám, Edward Kimball, mal také srdce pre svoje deti. Mal také srdce pre svojich stredoškolákov, ktorých zháňal z ulíc a učil ich Božie slovo. A keď prišiel D.L. Moody, ktorý nepoznal nič o Bohu, pán učiteľ rozdával Biblie deťom a povedal, nájdite si Evangelium Jána. A D.L. Moody listoval v obsahu pri Genesis a Exodus. A deti sa trošku uchechtávali. A keď to tento učiteľ uvidel, rýchlo vzal svoju Bibliu, ktorú mal otvorenú na Evangeliu Jána a podal mu ju. Aby zabránil tomu, aby nebol zahambený. A na druhý deň Boží duch bol na tomto učiteľovi a hovorí, ty musíš ísť za mladým múdym a ty musíš hovoriť o mne. A tento Edward Kimball s trasúcim sa hlasom a z neistotou prišiel do jeho predajne, kde upratoval tie topánky a položil ruku na ňu a začal mu hovoriť o pánovi Ježišovi a hovorí, že nevydal dobré svedectvo. Sám tento učiteľ bol nespokojný so sebou, ale Moody hovorí, že sa ho pán mocne dotkol a tam sa obrátil. Z Moodyho sa stal veľký evangelista, ktorý kázal po celom svete. A na jednom svojom ťažení ho navštívil odpadnutý baptistický teológ, ktorý sa volal Meyer. Ten sa obrátil a zahorel pre pána. A stal sa jedným z ďalšej generácie evangelistov. A na jednej konferencii zavolal túto vetu. Ak nie si ochotný odovzdať všetko Kristovi, si aspoň ochotný k tomu, aby ťa učinil ochotným. Ak nie si ochotný, možno si tu dnes a povieš, pastor, toto je ďaleko odo mňa, toto nie som ešte ja, toto ste vy, pastori, toto sú misionári, to je Viera Líbe, tí všetci opustili. A tento zapálený, bývalý odpadlík, brat Meyer, kázal, ak nie si ochotný odovzdať všetko Kristovi, tak si aspoň ochotný, aby ťa on učinil ochotným. Moje srdce je ochotné, lebo on učinil moje srdce ochotným. Nemám sa tým chváliť. Je to bez skutkov podľa preduloženia Božieho z milosti pánovej. A na tej konferencii bol jeden mladý muž, ktorého sa to hlboko dotklo a volal sa Wilbur Chapman. A ten sa stal veľkým misionárom. A kázal superstar svojej doby. A priviedol ku Kristovi jedného z najznámejších bejzbolových hráčov, hviezdu, ktorá sa volala Billy Sunday. A Billy Sunday sa stal asi najväčším evangelistom začiatku 20. storočia. Ten mal kampaň v Charlotte, v Severnej Karolíne a tam sa niekoľko mladých ľudí radikálne obrátilo a tak si v roku 1934 pozvali evangelistu Mardochea Hama. A po týždne sa nedialo nič a ten vo svojej frustrácii volá k Bohu a nechal si v hoteli, historicky je to zaznamenané, papierik, na ktorom bolo napísané, Bože, daj nám tu letnice, vylej zajtra zo svojho ducha. A na to zhromaždenie Mordechaj Hama prišiel 16-ročný Billy Graham. Môžete dať potlesk pánovi, bratia a sestry, jeden z najväčších evangelistov, ktorí kedy žili. A celý tento príbeh, celá táto reťazová reakcia začala jedným bezvýznamným podľa ľudských merítok
Edwardom Kimballom v nedelnej škole, ktorý bol pohnutý srdcom, ktorý bol dobrým kňazom pre svojho pána, ktorý mal na sebe čerstvý olej pomazania. Lebo olej musí byť čerstvý, lebo ak je starý, tak začínajú tam prichádzať muchy. A diabol je pánom múch. Jeden z prekladov hovorí, musíme mať čerstvý olej, čistý olej, prefiltrovaný olej. Nesmie byť žiadna napodobenina. Musí to mať správnu receptúru. Všetkých tých 5 ingrediencií tam musí byť. Ale tento Edward Kimball mal čerstvý, čistý olej a odvážil sa svedčiť mladému Moodymu. Ten sa obrátil a Moody priviedol k obráteniu Mayera. Mayer kázal zapálenia. Mladý Wilbur Chapman sa obrátil a ten priviedol bejzbalovú hviezdu Billyho Sundaya a ten priviedol mnohých k obráteniu, ktorí začali robiť evangelizácii, pozvali Mardochea Hama a na jeho zhromaždení sa obrátil Billy Graham. Akú stopu zanechávaš za sebou? Či si plný oleja tak, že kamkoľvek ideš, tak v tvojich šlapajách zostáva olej pomazania? Ľudia, povedzte halelúja na to. Peťo dnes písal na YouTube, že to bude ohnivá bohoslužba, tak už nemám inú možnosť. Nech tie naše stopy, nech tie naše šlapé, nech si kdekoľvek, nech si zamestnanec, nech si podnikateľ, nech tvoje šlapaje zanechávajú olej na tej stopy. A ešte druhá vec sa deje, keď si takto hojne pomazaný olejom pomazania, olejom Ducha Svätého, tak to vonia z teba. Ja som včera sťahoval byt môjho ocka a tam mám niekoľko nádherných obrazov, ktoré namaloval môj dedo. Tak sa mi to znova pripomenulo. Môj dedo, možno, že mal 1,90 m, hrmotný chlap. Môj ocko mal 1,60 m. Môj dedo, ja neviem, odkiaľ som. 1,90 m, veľký človek to bol. Ostrý nos. Asi už viem, koho som vnúkom. A to je ten, ktorý mi prorokoval. On bol veľmi neveriaci človek. Ale hovoril, Petře, ty si skálo. A na tej skále ja postavím svoju církev. Vždycky to ja som nevedel, čo to je. Som nevedel, čo je církev. Vedel som, čo je kostel. Som nechápal. Petře, ty si skálo. A na tej skále ja vystavím svoju církev. Boh si môže použiť kohokoľvek. Prorokoval moju budúcnosť. A bol som veľmi blízky s ním. A on bol maliar, on bol sochar, on bol umelec. A keď si plný oleja, keď si ako kňaz, ktorý je plný oleja, je to z teba voňať. Je tam vôňa známosti Kristovej. Je tam vôňa Božej lásky. Je tam vôňa odpustenia. Amen. Ak si plný oleja Svätého Ducha. A môj dedo bol maliar od kosti. Keď išiel, ani si nemusel vedieť, či ide, stačilo zavoňať. A vedel si, že ide maliar. On to miešal s nejakou fermežou a akrylové farby a neviem, aké všetky. V bielom plášti chodil a len si vedel, okolo ide maliar. Nemusel si ho vidieť, ale si zavoňal vôňu maliara. Či nosíme aj my takúto vôňu toho najprednejšieho oleja? Keď ideme okolo, ľudia zavoňajú, toto sú Kristovci, toto je Boží ľud, toto sú kňazi najvyššieho Boha. To sú dve veci, ktoré sa dejú, pokiaľ sme plní oleja pomazania. Zanechávame šlapaje, v ktorých sú stopy oleja. A je tam vôňa, je tam aróma. Ani si nemusel vidieť kňaza, keď išiel okolo teba. Len si zacítil tú nádhernú vôňu mirhy, škorice, voňavej trstiny, piškvorca. Neviem, čo to je, ale je to dobré. Kasie a olivového oleja. Keď išiel Peter okolo chorých, jeho tieň uzdravoval chorých. Akú arómu prinášaš ty, keď vchádzaš do miestnosti, do práce? Aký tvoj život vrhá tieň? Petrov tieň uzdravoval chorých. Tak ako tá žena, ktorá rozbila tú alabastrovú nádobu a rozvoňala celú miesto, z ktoré bolo Kristus. O Pane, daj, aby som bol ako tá žena, ktorá rozbíja nádobu svojho života, aby tá vôňa rozvoňala tvoj svet, Pane.
aby tá vôňa rozvoňala cirkev. Aby všetko, čo mám, všetko, čo som, všetky dary, ktoré mi Boh dal, aby boli na Tvoju slávu, Pane. Kto na to povie amen? Aby to bolo voňavé, aby to bolo príjemné Bohu a príjemné ľuďom. Koľký z vás chcete mať hojnosť tohto oleja vo svojom živote? Ruku hore. Ak chceš mať hojnosť toho oleja, budeš si musieť strážiť svoje rúcho. Lebo verš 32 v Exodus, v 30. kapitole, skúste čítať doma, to sú úžasné, hlboké zjavenia. To prvé je, že ten olej je najprednejší a nesmieš spraviť napodobeninu. Má receptúru, ktorá je nezmeniteľná a dokonca, ak by si ju spravil, tú napodobeninu, tak si porušil autorské práva a napodobeniny sa trestajú. Autorská známka. Ale potom vo verši 32 čítame: nevyleje sa na telo človeka a čo do miery jeho zloženia nespravíte jemu podobného oleja. Svätý je a svätý vám bude. Olej je svätý. Keď prichádzate sem do zhromaždenia, prichádzate na sväté miesto. Ešte kedysi v Srbsku bolo takým zvykom, neviem, či aj vy ste mali, že keď prídu do zhromaždenia, tak si klaknú ku stoličke a pomodlia sa a pripravia svoje srdcia na zhromaždenie, na to, čo Pán bude konať. Je tak, bratia, sestry, je tak. Aj možno je také, alebo aj stále je. Ako úcta, to neznamená, že tak musíš robiť, ale prichádzajú s pripraveným srdcom, že ideme do Božieho chrámu, kde je svätý olej pomazania. Aleluja. Prichádzame na čas. A ak sa ti to nepodarí, prídi aj tak. Ale na budúce chod sobotu skôr spať. Koľký z vás ešte stále ľúbite pastora? Vierou, halelúja. Lebo prichádzame ku svätému pomazaniu. Prichádzame ku svätému stolu. Nevieleje sa na telo človeka. Verím, že to symbolizuje telesnosť. Že kde je telesnosť, tam nebude pomazanie. Musí to ísť na to kňazské rúcho. Exodus 20. kapitole, trošku hlbšej teológie dnes, ak si chceš, nalistuj, alebo si len zapíš verše 25 a 26. A keď mi spravíš oltár z kameňov, nepostavíš ho z tesaných kameňov, lebo keď pozdvihneš svoj železný nástroj a zaženieš sa nad niektorým z nich, poškvrníš ho. Ani nevystúpiš na môj oltár po schodoch, aby nebola pri ňom odkrytá tvoja nahota. Zvláštne, že? Ani nesmeli ten oltár s kameňou osekávať, lebo by tam bola človečina, lebo by tam bolo smrdieť telo. A Boh chce vyliať olej pomazania, ale nemôže ho vyliať na telo človeka. Kňazi mali inštrukciu v Exodus 28 vo verši 42, že museli mať ľanové spodky na pokrytie hanby. Zamávajte mi, kto ma neopustil dnes ráno, kto je stále so mnou. Museli mať, a to len obraz toho, že Boh hovorí, že telo a pomazanie nejdu dohromady. A ak tam má byť olej pomazané, tento vzácny, tento olej, ktorý láme každé jarmo, bratia a sestry, tento olej, ktorý uzdravuje rakoviny. Amen. Tento olej, ktorý prináša autentickú radosť, nevysloviteľnú a oslávenú, skutočnú radosť, odpustenie hriechov. Tento olej, milovaný, stojí za to, aby sme žili sväté životy. Amen. Lebo ono nevyleje na telo, ono nevyleje na našu nahotu, ono nevyleje na naše ego. On ho vyleje iba na to kňazské rúcho. A chce ho vyliať v hojnosti. Ale pamätaj na to, že sa nesmie použiť na telo a ani sa nesmie použiť na cudzinca. To pomazanie musí ísť na kňaza. To pomazanie prichádza na človeka, ktorý má obrezané srdce, ktorý je oddelený pre Pána. A ak chceme viac pomazania, budeme sa musieť my umenšovať, aby on v nás mohol rásť. Halelúja. Aby ho olej mohol spočívať nie na tele,
ale na našom znovuzrodenom duchu. Keď žijeme čisté životy, budeme zažívať veľa Božej priazne. Pozbuď sa a povedz, usiluj sa o svetosť. Pozbuď, usiluj sa o svetosť. S bázňou a trasením pracujte na svojom spasení, hovorí apoštol Pavol. Lebo telo nedokáže uniesť ten svätý olej. Kazateľ, verš 9. kapitola, verš 8. Kazateľ, 9. kapitola, verš 8. V každom čase nech sú tvoje šaty biele a nech olej nechýba na tvojej hlave. V každom čase nech sú tvoje šaty biele. Nech je tvoje rúcho čisté, nech je tvoje rúcho biele, lebo na ňom bude spočívať hojný olej. Aleluja. Koľký z vás chcete očistiť svoje rúcho dnes ráno? Amen. Opierať svoje rúcho v krvi baránkovej. Nazývam to princíp druhej sekundy. Poznáte ho? Prvú sekundu v živote nevieme vždycky ovplyvniť. To, čo nám napadne, to, čo naše oči uvidia, to, čo sa odohráva v našej mysli, nevieme hneď ovplyvniť prvú sekundu. Ale druhá sekunda je vždycky v našej moci. To, čo spravíme v tej druhej sekunde, či sa budeme zaoberať myšlienkou, či sa budeme zaoberať tým obrazom, alebo sa rozhodneme, že budeme premýšľať o tom, čo je dobré, ľúba, dobropovesné, a nahradíme tie staré myšlienky novými, božími. To je naša zodpovednosť. Naše právo, naše privilegium, aby sme si v každom čase udržali svoje šaty biele, lebo potom olej na našej hlave nebude chýbať. Halelúja. Ak budeme žiť čisté životy, budeme zažívať veľa Božej priazne. Veľa Božej milosti, veľa Božieho dobrého, veľa oleja pomazania, ktoré sa udrží iba na bielých rúchach, ktoré sú čisté. Aleluja. Pane, daj nám čisté srdcia. Pane, daj nám čisté rúcha v tomto zbore. A potom bude hojnosť pomazania na celej cirkvi. Bude hojnosť oleja Svätého Ducha medzi nami. Počúval som včera Tommyho Barneta, jedného z veľkých pastorov ostatných dekád, ktorý má 81 rokov. A on hovorí, že veľmi málo kedy sa modlí za vlastné potreby. Že väčšinou sa modlí za potreby kráľovstva. Lebo niekedy sa nevieš ani dobre modliť. Čo ak poprosíš o niečo a Boh má viacej? Hovorí, že keď bol mladý, tak sníval o tom, že bude pastorom a že úplne, že išiel tak do takého extrémneho snímania, že 500 člena církev, že to by bola wow. A že vďačný, že sa nemodlo za 500 členov církev, lebo dneska má 30-tisícovú církev. A založil 266 Dream Centers, ktoré sú po celom svete. A hovoril z Jána 15, verš 7, hovoril, že keď zostávame v ňom a jeho slova zostávajú v nás, tak vtedy si môžeme prosiť čokoľvek chceme, lebo potom to už nie sú naše egá, už to nie sú iba naše ľudské túžby, ale on vkladá svoje vlastné túžby do našich srdc. A potom keď prosíme, tak prosíme pre jeho kráľovstvo, prosíme preto, aby sa stala jeho vôľa, pretože už to nie je telo, ktoré kráľuje, ale je to olej pomazania v nás. Je to jeho túžba v našich srdciach, ktorá robí rozdiel. Amen. Boh chce toto v cirkvi, bratia a sestry. Kto z vás je pripravený na túto úzku cestu? Haleluja. Ak budeme mať čisté rúcha, tak on vyleje hojnosť oleja pomazania na našu hlavu. Bude sa nám dariť v živote. Budeme prosperovať v živote. Budeme mať pokoj v našich rodinách. Budeme mať excelentné manželstvo. Boh bude rýchlo vypočúvať naše modlitby. Ako povedal Andrej. Buď svetlo a trvalo to koľko? 300 tisíc kilometrov za sekundu. A svetlo prišlo. Boh je rýchly odpovedať. Ako tá babička, ktorá si zamkla kľúče v aute. A tak volala, Bože, Bože, pomôž mi. Ako to dám preč? A ide motorkár potetovaný a
s prilbou, s lepkou a so všetkými tými vecami. Hovorí, babička, aký máte problém? Ó, drahý môj zlatý, dobre, že ideš. Zamkla som si kľúče v aute, neviem sa tam dostať. Nepožičal by si mu ani bicykel, ale tá babička bola taká prostoduchá, hovorí, že by si mi vedel pomôcť, babička, nie je problém. Do pár sekúnd otvoril, vystískala, hovorí, o, Pane Bože, ďakujem, že si mi poslal tohto dobrého muža. A ten chlapík sa tak zahambil a hovorí, babička, ja vôbec nie som dobrý muž, akurát idem z väzenia. Kde som sedel za vykrádanie aut. A babička hovorí, ešte ho viac vystískala, vyboškávala, hovorí, ďakujem ti, oče, ty si mi poslal profesionála. Halelúja. Ďakujem ti, Pane, za odborníka. A chlapík tam možno až dodnes stojí v šoku, že čo tá babička povedala. Ešte, ak máš čisté srdce, ak máš čisté rúcho, tak máš veľa Božej priazne. Máš veľa Božej milosti. A Boh bude rýchly, aby odpovedal na tvoje prosby. Ale musíme si zachovať čisté rúcha. V každom čase, bratia a sestry. A ak si mal tú prvú sekundu, ktorú si zbabral, už sa vám to stalo? Že si zareagoval, ako si nemal? Že si povedal slova, ktoré ti nedávajú spávať, lebo si ich nemal vôbec povedať? Ak si zbabral prvú sekundu, tak nezostaň v tom bahne, ale využij privilegium druhej sekundy. Učiň pokánie. Chod za tým človekom. Popros o odpustenie, ak je treba. Očisti svoje srdce. Vyčisti ten starý popol, aby znova oheň mohol horieť. Tommy Barnett, ktorý sa učil takto žiť nesebecký život, vychoval tak svojho syna Matthewa, ktorý začal zbor v Los Angeles. Zobrali starodávnu prebudeneckú cirkev Amy McPhersonovej, Angelus Temple, tam bolo velikánske prebudenie, ale v čase, kedy tam prišli, tak bolo 25 členov v zbore. Z veľkého prebudenia. A oni to zobrali. A ten jeho syn, Matthew, má také prehlásenie a hovorí, ak budete milovať tých, ktorých nikto nechce, Boh vám dá aj tých, ktorí chcú všetci. A keby si pozrel na to zhromaždenie, dneska je to mnohotisícový zbor, ktorý zasahuje prostitútky, berie ich pasákom. Viete, ako to robia? Nad ránom idú bojúvka duchovná a idú za tými ženami, ktoré sú v zúfalom stave a hovoria, chceli by ste byť slobodné? Že áno, ale nehovorte s nami, lebo bude po vás. A oni majú dodávku pripravenú a hovoria, ak chcete byť slobodné, naskočte. A mnohé z nich naskočia. A ako ide tá dodávka s nimi do ich Dream Center, ktoré má, myslím, 15 poschodí, kúpili. Boh ti dá všetko, čo potrebuješ, ak pôjdeš za jeho víziou. Lebo každá vízia má v sebe províziu. Ak budeš mať srdce, ako Tommy Barnett, ako Ján 15:7, že zostávaš v ňom a dávaš pozor na to, aby jeho slova zostávali v tebe. Ak chodíš v takom oleji, že tvoje šlapaje, tvoje topánky sa ti ločkajú, lebo je tam toľko oleja, že keď sa pozrieš za seba, tak ako ten neznámy učiteľ nedelnej školy, tak vidíš reťazovú reakciu veľkého ovocia, lebo olej je v hojnosti na tebe. Ak budeš takto žiť, ak budeš nasledovať víziu Božiu s čistým srdcom, on sa postará o províziu. Všetko potrebné pro víziu. Na naplnenie tej vízie. Tak Boh im dal, aby kúpili takú starodávnu nemocnicu, ktorú rekonštruovali. A samozrejme, keď berú týchto ženy z toho zúfalého stavu, tak pasáci do pár sekúnd to zistia a idú za nimi. A naháňačka začína. A keď ich dovezú do toho svojho Dream Center a povyskakujú tí pasáci so všetkými bodyguardami, tak vpredu je niekoľko bývalých mafiánov v tom Dream Center, obrátených s tetovačkami, s kérkami a s obrovskými ramenami. A keď to tí pasáci vidia, tak idú do auta a utekajú preč. Ľudia, povedzte halelúja!
Oh, halleluja, pretože mnoho takýchto bolo spasených a nemáš lepšiu ochranku ako znovuzrodený s hrubými krkmi. Halleluja. Sláva Pánovi. Možno majú veľké reťaze ešte stále, ale vo svojom vnútri už nie sú žiadne reťaze. Sú to slobodní ľudia. Ak máš víziu, Boh ti dá províziu. Lebo keď si plný Svätého Ducha, tak si to nemôžeš nechať pre seba. Keď si plný Svätého Ducha, tak si to viac nemôžeš nechať pre seba. Pán Ježiš je napísané, že bol plný ducha a moci. Skutky 10.38. Lebo ho pomazal Boh Svätým Duchom a mocou. A tak on prešiel zemou dobre činiac a uzdravujú všetkých, ktorí boli od diabla držaní v jeho moci, lebo Boh bol s ním. Ježiš bol plný ducha, Ježiš bol plný moci a nezostal len tak stagnovať. Ak si plný ducha, ak si plný oleja, tak pôjdeš k strateným, pôjdeš k núdznym ľuďom. O tom sú letnice. Aby sme sami prijali ten olej pomazania, aby ho Pán mohol na nás vyliať v obrovskej hojnosti, aby to stekalo cez bradu Áronovu až po podlok rúcha. Aby to nebol len pár kvapiek oleja, ale aby to boli prúdy oleja, tak, aby sa nám ločkalo v topánkach. Nazvime tu kázeň, Peťo, že keď sa ti ločká olej v topánkach. Keď sme tak plní Svätého Ducha, že tá aróma ide s nami, kamkoľvek sa pohneme a je nás poznať podľa vône Kristovej známosti. Je to špeciálna receptúra, ktorá sa nemôže napodobniť. Ten olej nesmie byť použitý na telo alebo na cudzinca. A má to autorskú známku autentického pomazania, ktoré láme každé jarmo, ktoré uzdravuje každú chorobu a každú nemoc. V skutkoch 19, vo verši 6 na záver, pre krátkosť času, verím, že tu bude stačiť, keď pristaneme v skutkoch 19. Halelúja. Sláva ti, Pane. Ten olej v starom zákone, v starej zmluve bol len obrazom toho skutočného oleja pomazania, ktoré na nás prichádza v novej zmluve. Bolo niekoľko učeníkov v Efeze, ktorí boli spasení, ale keď sa ich Pavol pýta na krst, tak boli krstení iba na krst Jánov. A Pavol povedal, Ján krstil krstom pokáne vo verši 4 a hovor ľudu, aby uverili v toho, ktorý príde po ňom, to jest v Krista Ježiša. Keď to počuli, dali sa pokrstiť na meno Pána Ježiša a keď potom vzložil na nich Pavel ruky, prišiel na nich Svätý Duch a hovorili jazykmi a prorokovali. Keď na nich prišiel Svätý Duch, keď bol na nich vyliatý ten olej pomazania v hojnosti, tak hovorili jazykmi a prorokovali. My ešte stále veríme v duchovné dary v tejto cirkvi. My ešte stále veríme v hovorenie v jazykoch. My ešte stále veríme, že môžeme prorokovať tak, ako Svätý Duch nám dáva vysloviť sa. Keď na nich Duch Svätý prišiel, hovorili jazykmi a prorokovali. A verš 7 hovorí, a bolo ich všetkých asi 12 mužov. Zaujímavé, že tá 12 sa opakuje znova a znova v Biblii. Bolo to 12 patriarchov, 12 synov Jakoba, Izraela. Potom bolo 120, ktorí boli v chráme a trúbili na trúby. A potom boli 12 apoštoli nášho Pána Ježa Krista. A potom boli 120 v tej hornej dvorane Šalamúnovej. A tu čítame, že boli 12 v Efeze, ktorí boli naplnení Duchom Svätým a hovorili jazykmi a prorokovali. A potom boli vyučení Božiemu slovu a verš 10 hovorí, a to sa dialo 2 roky, takže všetci, ktorí bývali v Ázii, počuli slovo Pána Ježiša, Židia i Gréci a Boh činil nevšadné divy skrze ruky Pavlové. Halelúja. Keď sme naplnení Duchom Svätým, tak zrazu tá zvesť ide. Ako je napísané, že každý prešiel svojou stranou a zvestovali slovo. Každý jeden z nás môžeme byť ako kňazi, ktorí zanechávajú vo svojich šlapajách stopy oleja pomazania. Vôňu Kristovej známosti, vôňu lásky a takisto moc Svätého Ducha. Títo 12 učeníci v Efeze, potom ako boli pokrstení Duchom Svätým,
tak za 2 roky, bratia a sestry, celá Malá Ázia počula slovo Pánovo. Cez 12 ľudí. 120 v Hornej dvorane, keď na nich Svätý Duch zostúpil. Ó, halleluja! Možno nás je tu 120, možno viac. Bratia a sestry, toto je Horná dvorana. Premenujme teraz Omniu druhé poschodie na Hornú dvoranu Svätého Ducha. Halleluja! Kto súhlasí s tým, že tak ako som dával na Instagram z Viezoslavo námestia, z toho Izraela, a Per Sedegord komentoval, slovo života by malo vlastniť Viezdoslavo námestie. Mal by ho premenovať na námestie slova života, lebo tam máme evangelizácie, tam máme chvály. Aj 17. augusta budeme znova spievať a kázať a modliť sa za chorých ľudí. Poďme dnes premenovať toto miesto na Hornú dvoranu, kde Svätý Duch znova zostúpi a možno nás nie je veľa, ale pod mocou Svätého Ducha zmeníme Bratislavu. Zmeníme tento svet. Halelúja. Ó, halelúja! Ježiš sa zjavil viac ako 500 ľuďom, je napísané. Ale v Hornej dvorane ich bolo len 120. Kde bolo tých 380, netuším. Možno boli na sociálnych sieťach. Možno vyseli na mobiloch. Alebo možno pozerali juhoamerické telenovely. Ale chýbali v Hornej dvorane. Ježiš povolal 500, Ježiš sa zjavil, Ježiš hovoril osobne k 500 ľuďom, Ježiš im dal poznanie, ktoré koľký z nás by sme chceli. Že by Pán Ježiš sa nám zjavil a prehovoril k ním, ale tých 380 minulo Hornú dvoranu, ale 120 nie, tí tam boli a čakali túžobne na zaslúbenie od Otca, o ktorom netušili, čo to bude. Ó, bratia a sestry, keď mňa Boh povolal pred 28 rokmi, ja som netušil, čo to bude, ale vďaka Pánovi, že som povedal áno a že som očakával na Hospodina a On ma naplnil a život s Duchom Svätým stojí za všetko. Amen. A títo 12 Efežania, títo 12 učeníci za 2 roky bez internetu, bez plagátov, bez veľkej evangelizácii naplnili celú Malú Áziu slovom Pána Ježiša Krista. A Boh činil nevšedné divy.